Hornošarišské osvetové stredisko, Prešovský samosprávny kraj a mesto Bardejov zorganizovali ďalší ročník Bardejovského drabiňaka s podtitulom Od maľučka folklórne pásmo o živote človeka. V športovej hale sa na pódiu postupne predstavila materská škola Osikov, detský folklórny súbor Raslavičanik a folklórne súbory Rokitovčan, Osikovčan, Kurimian, Torička a Raslavičan. Vyberali sme ich podľa toho, kto mal pripravené alebo začatú prípravu pásma, ktoré by nejakým spôsobom súviselo so životom človeka od jeho detstva po samotnú svadbu. Čo znamená, dotkli sme sa krstín, dotkli sme sa rukovania na vojnu, návratu z vojny alebo samotnej svadby. Tento rok bolo podujatie špecifické. Táto prehliadka sa organizuje každoročne od roku 2009. Najprv to mala formu takú súťažnú, a tento rok som sa rozhodla urobiť inú formu, pretože v tomto roku sme oslávili ako organizácia 65 rokov založenia osvetového strediska v Bardejove. Doposiaľ bol Bardejovský drabiňak buď súťažou alebo prehliadkou folklórnych skupín. Tento rok to bolo ucelené predstavenie, ktoré malo svoj príbeh. Pre Východoslovenskú televíziu Miroslava Baranová.